znamená... Dramaticky. A dvere z Národného divadla sú už zamknuté. Budeme tu do rána. Ideme si predstaviť kategóriu spevák. A opäť sme dnes večer pre vás prichystali niečo veľmi neštandardné, špeciálne, čo uvidíte naozaj len dnes večer. Že tí speváci budú spievať svoje pesničky. Wow, to ste ešte nikdy nevideli, ale je to určite veľmi fajn, že sa nám predstavia ako nominácie en gros, čiže budú spievať unplugged, naživo, kúštiky, úryvky zo svojich pesničiek. A myslím, že z aktuálneho hitu bude spievať teraz práve prvý nominovaný Adam Ďurica. Už mi nemám si čo obliecť, a ja ti na to, veď vyzeráš dobre, keď si nahá, vtedy ma to k tebe najviac ťahá. A keď ti vravím, čo všetko ma žerie, ty len ticho v spálni zatváraš dvere, počaruješ mi abrakadabra, hneď to všetko vidím v iných farbách. Tak to vidím ja, tak to vidíš ty, jeden negatív strieda pozitív. Adam Ďurica, Unplugged. To je on. Prvá nominácia dnešného večera v rámci kategórie spevák. Ideme na druhú nomináciu, pretože už si za svoj klavír sadol ďalší nominovaný. Dni si za klavír. Samo Tomeček. Krásny dobrý večer vám prajem a chcem vám zaželať, nech sa vám darí. Šťastie neznamená matučné konto, není to pre mňa ani ťahať vodné bongo, je to v tomto prítomnomto okamihu, cítim voľnosť, letím von oknom. A idem pozdraviť víly a múzy, radovať sa, smiať sa popod fúzy, robiť bláznostva, to teraz ľúbim, len tak bezcielne krajinou blúdim a vidím, ako všetko to hromady zapadá, po každej zime opäť začne kvitnúť moja zárad, vôbec mi neprekáža, že život je občas záda, lebo na Slovensku my máme sa najlepšie, nech sa mi darí, nech som šťastný, nech nemám nepriateľov, nech ma nezasiahne zlá vôľa, život mám pred sebou, nech sa mi darí, nech si šťastný, nech nemáš nepriateľov, nech ťa nezasiahne zlá vôľa, život máš pred sebou. Samuel Tomeček. Druhý nominovaný v kategórii spevák. Veľmi pekná pesnička, veľmi pozitívna pre všetkých, aj doma, aj tu. Nech sa vám darí. Tak, nech ste šťastní a myslím si, že šťastní budete určite aj pri treťom dnešnom večernom nominovanom spevákovi. Áno, ktorý sa už blíži a už sme sa s ním stretli a tak sme naznačili. Ja som vedel, že tu bude ešte. Neuveriteľné toto. Teraz využijeme ten nechtík a budeme ním hrať. Takže tretí nominovaný, Meky Žbírka. Tak ja neviem, čo sme si dohodli. Ja neviem, keď som prišiel do Čiech, vtedy ešte ako speváčka, lebo oni si mysleli, že tá Žbírka je speváčka. Tak som stretol také dievča, ktoré mi povedala, že mi fandí a že sa jej páči múr našich hlások. Tak ja jej to dnes zahrám. Na konci ulice stál múr našich hlások, múr detí postrácaných, čo nechcel nik. Na konci ulice stál múr našich hlások, len on nás počúval rád, čistých a zlých. Múr detí stratených, každé z nich učil raz. Múr detí stratených, čo musia seba nájsť.
Bravo! Meky Žbírka. To sú melódie. To sú melódie. To sú hity. Jak to zaspieva? On príde, on normálne rozpráva. Máš pocit, že tak rozpráva tak, ako rozpráva už 40 rokov, hej? A teraz zrazu brnkne, vieš? A takto vysoko zaspieva. No, úžasné. Strhujúce. To sú naše emócie. Nenechajte sa zaťažovať príliš. Zavoláme teraz odovzdávajúcu dámu, aby bola táto čisto mužská kategória trošku vyvážená. A je to také zlatíčko. Je to zlatíčko ešte aj v požehnanom stave. Juj, tak teraz rozmýšľam, že Kto to je hlavne? No, je to ona. Je to ona. Jasné. Teraz mi napadlo niekoľko mien, ktoré by sme mohli šokovať týmto vyhlásením a boli by zmetené. To by bolo. Nie, nespravíme. Spravíme to, že zavoláme tú, ktorá nám povie, kto sa stane spevákom roka. Takže dámy a páni, privítajte veľkým potleskom odovzdávajúcu Nelu Pociskovú. Opatrne. Ahojte. Ahoj. Dobrý večer všetkým. Ďakujem veľmi pekne. Dobrý večer. Ešte guľatejšie, ešte krajšie. Otec známy. Áno. Áno, sú možné dve mená. Hej. Tak. Čo? Nechceme sa. Ja viem iba o Krásne. jednom. Ale vieme už aj meno tohto? Vieme. Priezvisko? Hej. Aj priezvisko vieme. Áno. Ale tak to, priezvisko vieme asi všetci, teda dúfam. To je Ova, alebo Nie, A iba? iba A. To už si nám takto povedal, že to bude... Ona? Ja nie, to zase, ako to môže byť, Takže- aj v tom rode môže byť aj bez oba, vieš? Ježiš, ja vôbec neviem, o čom sa bavíte. Čiže či bude dievčatko, alebo chlapček, bude to Túma. Áno, Bude to Anastázia Túma, alebo presne tak. Alebo František Túma. Presne. František Túma, to znie dobre. To bude slovenský režisér, František Túma. To bude veľmi zaujímavé meno. To teda, ale to nemôžem prezradiť, to sme sa dohodli. Ináč ty že si, to bude Neli, ja ťa prekvapenie. poznám, ty si taká dobrá povaha, že keby sme ťa tu žmýkali 5 minút, nám povieš všetko. No. Toto A my určite nie. Ale nebudeme ťa žmýkať, nevyzeráš krásne. Vyzeráš nádherne, naozaj. Ste zlatí, ďakujem Fakt. veľmi Vieš, pekne. takto podobne som tak vyzerala v Čarčov minule, aj to bolo v novinách. No, a to určite. som- Ale- Okay. To jasne. Tak to si určite Tak nevyzerá. až nie, ale... Vegánsky vlašák, no je to komplikované. Je to... Nie, bol to Karfiol, ale to sú úplne iné momenty v živote ženy. Asi sa tešíš, lebo sa rozmýšľam aj nad tým, že tebe to kompletne o malú chvíľu asi zmení úplne život, nebudeš pred televíznou kamerou, jedine, že by ste sa s Filipom natáčali, ale... Mne už to kompletne zmenilo celý Hej. život, musím povedať. Ale a si spokojnejšia. Vieš čo, áno. Tak toto ja si myslím, že to je taký zmysel života absolútne pre každého, teda pre mňa v prvom rade. Takže ja sa veľmi teším a budem dúfať, že všetko dobre dopadne hlavne. A nemôžem sa dočkať, už nech to tu je. No, kedy je ten Tak termín? zase Kedy? zadrž, lebo tento večer je dlhý, ale... Prepáč, už aj vzhľadom na dĺžku nášho rozhovoru začínam byť nervózna. Kedy máš termín? Aj to mám povedať? Áno, zhruba no iba. tak Takže je to na povedz prelome mesiac. mája a júna. OK. Yes. Veľmi dobrý mesiac. Veľmi dobre Veľmi si... dobrý. Čo to bude? To bude... To bude Znamenie, myslím. Blíženec. blíženec, výborné znamenie. No toto Filipovi nevyšlo, chcel vodnára, tak bohužiaľ. Aj to je dobré Ako znamenie. keby na tom záležalo, čo Hej. on chce. Presne. Kde sme to? Ja, vedeli by sme sa s tebou ešte hodiny rozprávať. Do mája a júna. A zabudli sme, v akej sme kategórii. Vlastne je kategória spevák. Spevák, áno. Takže táto skvelá speváčka nám to o chvíľu prezradí, ale my si ešte urobíme rýchle pripomenutie nominácií. V kategórii spevák sú nominovaní Adam Ďurica, Samuel Tomeček, Miroslav Žbírka, Sajfa lichotil ešte zatiaľ Nele, boli to jeho posledné pokusy Jasné, podržím ťa. zvaliť aj Nelu. Aby som to zvládla, počkaj. Čiže Žiariš, môžeme takže- ísť na to, Áno, áno? a musíš to oficiálne to musíš povedať, hej? Že Oficiálne. v kategórii spevák. Ja si veľmi vážim inak toto pozvanie, že môžem aj na tomto mieste stáť, že si to môžem takto vyskúšať Ale na tej neblázni. druhej Ale strane. Je to neblázni. naozaj veľmi nová skúsenosť pre mňa, takže ja sa teším. No a nebudem to dlho zdržovať, pretože to malé má v tom bruchu kope. Hej. Takže, dámy a páni, víťazom sa stáva Adam Ďurica.
Srdečne gratulujem. Takže Adam, srdečná gratulácia aj od nás, moderátorov tohto A podujatia. zdá sa, že máš prvého prenatálneho fanúšika, ktorý kopol, keď počul tvoje meno. Tak ja by som rád poďakoval, samozrejme. Takže všetkým, ktorí ma podporujú, a to sú moji rodičia, môj brat, moja priateľka, vydavateľstvo Universal Music a fanúšikov, a ktorých by som rád pozval na špeciálne koncerty Mandolina špeciál v apríli už čoskoro. Ďakujem veľmi pekne. Adam Ďurica, Ďakujeme veľmi pekne, spevák roka 2015. a ďakujeme aj za krátku ďakovnú reč, lebo naša požehnanom stave Nela Pocisková aspoň nemusela dlho stáť. Takže ďakujem aj Nelke, Ďakujem, ale Neli. tento potlesk patrí Adamovi Ďuricovi.